Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na LED pracovný reflektor, ktorý je kompatibilný s X20, ale aj s X12 batériami. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme toto LED pracovné svietidlo. Ten Parkside je o ďalšia novinka z Lidlu z dielne Parkside, LED pracovné osvetlenie na X20 Team batérie a taktiež na X12 Team batérie s modelovým označením PLSA 20 LIA1. Sila osvetlenia 2000 lumenov, pribaľuje sa adaptér pre napájanie zo siete o dĺžke 1 m, farebné osvetlenie 5700K, takže je to denná biela. Je tu trojročná záruka a cena tohto osvetlenia bola 27 € bez batérie a nabíjačky. Predáva sa v klasickom kartonovom balení, no a poďme si to odbaliť. V balení nájdeme užívateľský manuál, a samotné LED pracovné osvetlenie. No a je tu dodávaná krabička, v ktorej sa nachádza adaptér na pripojenie batérií zo série X12 Team. Reflektor je teda kompatibilný s X20 a X12 batériami a taktiež výrobca do balenia pribalil adaptér pre napájanie zo siete, ktorý má dĺžku kábla 1 m. Reflektor je dosť veľký, je celý vyrobený z plastu, je dosť ľahký, dá sa bez problémov prepravovať. Je tu 20 vstavaných lediek, ktorú má maximálnu silu osvetlenia 2000 lumenov. Farba osvetlenia je 5700K, takže je to denné biele svetlo. Je tu madlo pre transport. Reflektor sa dá bez problémov polohovať 360 stupňov a pomocou kolieska sa dá záretovať požadovaná poloha. Zo zadnej strany môžete vidieť, je tu pätica pre možnosť použitie 4 Ah batérie 20 V. Alebo je tu adaptér pre použitie 12 V batérií. Ten adaptér je vymyslený šikovne pre tých, ktorí by chceli ten adaptér použiť v 20 V náradí. Nebude to možné, pretože je tu pin, ktorý je osadený o niečo vyššie a teda nebude zapadávať do náradia 20 V série. Takže môžete vidieť, tento pin je pre 12 V batérie a tieto horné piny sú pre 20 V batérie. Taktiež je tu otvor pre adaptér. Ak použijete ktorúkoľvek batériu, nie je problém svetlo otáčať o 360 stupňov. Takže tá variabilita nastavenia polohy je dostatočne dobrá, aj keď sa použije veľká štvorka baterka. Čo sa týka držiaka, je tu takýto držiak, ktorý má zhruba uhol nejakých 45 až 50 stupňov. Na spodku držiaka je upevnený takýto šikovný hák. Ak by ste potrebovali reflektor zavesiť možno na nejaký konár alebo na nejakú trubku alebo na čokoľvek a potrebujete si prisvetliť nejaké pracovné prostredie, tak nie je problém to zavesiť pomocou tohto háku kdekoľvek. Taktiež výrobca myslel aj pre upevnenie na statív. Môže sa použiť statív so závitom 5/8 a 4/4 a taktiež je tu otvor pre montáž na stenu. Z hornej strany sú tu dve tlačítka. Je tu tlačítko pre zapnutie reflektoru a je tu zníženie intenzity osvetlenia, kde na maximálnom osvetlení má ledka až 2000 lumenov. Na druhom stupni je tu 1000 lumenov a tretí stupeň je mód blikania. No a ja som si všimol, že reflektor je dostatočne dobre odvetraný a taktiež vyzerá byť dosť dobre chladený, pretože vo vnútri ledky sa nachádza hliníkový pasív,
ktorý má za úlohu chladiť toto zariadenie, pretože som sa dočítal v návode, že môže mať až do 90 stupňov Celzia. No a čo sa týka hmotnosti, so 4 baterkou je tu 1763 gramov. Takže ja využijem ten menší závit pre upevnenie na statív. Takže reflektor nie je problém upevniť na statív, na menší alebo väčší závit, taktiež sa dá upevniť na stenu. Môžete vidieť, aktuálne ho mám zhruba vo výške 150 alebo 170 cm. Áno, ten reflektor je veľký, na tom malom statíve to pôsobí trošku zvláštne, ale myslím, že na nejaké nočné osvetlenie pri práci je to super. A môžete vidieť, tu hore je spomínaný hák, na ktorý si to môžete zavesiť takmer kdekoľvek. A môžete to mať zavesené či už na konáre stromu alebo kdekoľvek, kde sa to podarí upnúť. Takže tá variabilita použitia, či už zavesenie, upínanie na statív alebo jednoducho položenie na konštrukciu, je to super. Takže natáčame v maximálnej tme. No a je tu prvý stupeň Yasu 2000 lumenov, farba osvetlenia 5700K. Druhý stupeň Yasu je tu 1000 lumenov a mód blikania. Ten mód blikania je s maximálnym svetelným tokom 2000 lumenov. Takže máme tu porovnanie osvetlenia z X20, tým batérie 4A. Hodinová batéria 12 V. No a napájanie zo siete cez adaptér. Takže s tou ledkou som si zašiel do exteriéru, aby som vám ukázal maximálnu svietivosť v exteriéri. No a sledujte, tá svietivosť je vynikajúca, podľa môjho názoru super, osvetľuje extrémne dobre. Na tých 1000 lumenov je to o niečo slabšie, ale nie je tam až taký extrémny rozdiel. Taktiež vyskúšame blikajúcu ledku. Tá svieti s intenzitou maximum 2000 lumenov, takže to bliká úplne dostatočne dobre. Až by som povedal, že veľmi silno. Takže aktuálne som vzdialený od ledky zhruba 100 až 150 metrov a môžete vidieť, to blikajúce LED svetlo je dostatočne silné na to, aby ho bolo vidieť aj možno z 2-3 km. Tá ledka svieti plnou silou, čo je 2000 lumenov a to blikanie je dostatočne veľké pre nejaké núdzové osvetlenie. Takže tá ledka Parkside svieti veľmi dobre. Na maximálnej svietivosti 2000 lumenov to osvetľuje priam vynikajúco, v exteriéri to svietí fajn. V interiéri by som povedal, že ešte lepšie, ale môžete vidieť aj v exteriéri je to osvetlenie dostatočne dobré a to svetlo 2000 lumenov úplne postačuje na možno aj práce vonku. Takže mám tu LED pracovný reflektor na X20-kové batérie. Ideme vyskúšať efektivitu na jedno nabitie 4 Ah batérie 20 V. Takže zasunieme to do pätice. Spúšťam stopky a taktiež zapínam svetlo na maximálnej svietivosti, že 2000 lumenov, no a som zvedavý,
aký čas vydrží svietiť. Takže beží nám 171. minúta a reflektor stále svieti na maximálnom jase 2000 lumenov. Teplota stále nepresiahla 50 stupňov Celzia, takže to je super. Vyskúšam znížiť jas. Môžete vidieť, to je polovičný jas vypnutá. No a necháme to svetlo bežať ďalej. No a som zvedavý, kedy sa vypne. Tak, a máme tu koniec. Konečne. Čas svietenia LED pracovného reflektoru na 4 Ah batériu presiahol dobu 170 minút a vydržal svietiť 223 minút, čo je dosť extrém a toto som naozaj nečakal. No a ja som si pripravil nabíjačku, takže vyskúšame batériu nabiť. No a proces nabíjania sa bez problémov spustil, takže batérii v podstate nič nebolo. Určite ju reflektor nepoškodil a nepodvoltoval. Takže doba prevádzky tých 224 minút je podľa mňa vynikajúca a extrémne presahuje čas odporúčaný výrobcom, čo je veľké plus. Určite som si všimol, že možno po tých 170 minútach ten jas bol o niečo slabší, ale mohli ste vidieť, tá regulácia tam stále fungovala a ten druhý stupeň bol o mnoho nižší. Ako teda ja hodnotím LED pracovný reflektor Parkside? Podľa môjho názoru konečne vyrobili svietidlo na X20 Team batérie, ktoré má dostatočne dobrý výkon a taktiež dokáže svietiť dostatočne dlhú dobu. Ja som ho otestoval, maximálna výdrž na 4 Ah batériu výrobca uvádza 170 minút, ja som nameral 223 minút, čo si myslím, že je extrém. Svietidlo po 170 minútach malo možno, že o niečo slabší jas, ale myslím, že tá svietivosť bola dostatočne dobrá. Taktiež je super, že výrobca myslel na ostatných, na tých, ktorí nemajú 20V batérie. Môžete použiť menšie 12V batérie a taktiež myslel aj na tých, ktorí nemajú žiadne z týchto batériových systémov a musia sa spoľahnúť na sieť 230V. Pribaľuje adaptér, ktorý má ale kábel o dĺžke iba 1 meter. Variabilita použitia a hlavne umiestnenia je vynikajúca, pretože svietidlo sa dá preklápať 360 stupňov aj s veľkou štvorkou baterkou. Nie je problém svietidlo umiestniť na statív alebo zavesiť na stenu a taktiež pomocou háčika zavesiť kdesi na konár stromu alebo na nejakú rúru, potrubie alebo kamkoľvek. Reflektor Parkside určite odporúčam, je vynikajúci. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!